Možnosť odfotiť Fidela Castra a samozrejme aj niekoľko ďalších kubánskych osobností. Ako sa vám to podarilo? Takto, ja ako fotograf som nikdy v živote neuznával paparazzi. Jednoducho fotograf musí byť milý, príjemný a psychológ, taktik a stratég. A to je vlastne to, že tí ľudia, tie osobnosti, ktorým som sa dostal, to jednoducho vycítia jednak z očí, lebo v očiach je duša a to vlastne prejavuje aj ten kontakt medzi týmito ľuďmi. A samozrejme, že na tribúnu sa nedostal hocikto na svete, že som sa dostal na tribúnu a to boli vážne, unikátne, posledné zábery Fidela Castra z jeho prejavu. A tá atmosféra na tej tribúne, lebo ten Fidel Castro je naozaj úžasný, charizmatický, nádherný. Je to jednoducho, aj môj citát je o ňom, Fidel Castro, Rus, osobnosť storočia. Teraz máme možnosť vidieť práve tie vaše obrázky. Áno. Čo tie ďalšie osobnosti, ktoré to boli? No, na Kube som robil bol Cienfuegu, bol Daniel Ortega, Hugo Chávez, 15 prezidentov Latinskej Ameriky, Rao samozrejme a tak ďalej. Theophil Stevenson, trojnásobný olympijský a svetový majster športu v boxe v ťažkej váhe. Ana Fidelia Girot, Juan Tarena a kopu významných Garcia Márquez, Buena Vista, Tropicana a kopu významných osobností. Takže ja sa práve chystám, to ešte o tom nechcem hovoriť oficiálne, na takú veľmi vážnu akciu, kde chcem zdokumentovať vážne veci. To bude až potom vás informovať. Teraz poďme k tým oslavám 1. mája na Kube. Podobajú sa tým našim pompezným oslavám z čias bývalého režimu? Áno. Ten 1. máj, jak bol aj u nás, jak si pamätám, je taký uvoľnený. Tí ľudia sú takí uvoľnení, kľudní a jednoducho ten 1. máj je naozaj sviatok práce a bohužiaľ v našej Európskej únie bohužiaľ milióny zamestnaných a to je škoda, lebo naozaj práca a točenie tovaru, materiálu, jednoducho to by sa malo rozbehnúť, aby sme naozaj jednoducho boli v kľude a v pohode, ako je 1. máj. Svojou tvorbou v podstate propagujete Kubu. Mali ste s tým v minulosti aj nejaké problémy? Nie, našťastie som nemal žiadne problémy. Ani s nejakými, nechcem spomínať s akými, ale jediné, čo bolo taký problém, nemenovaná televízia, keď som zverejnil billboard Fidela Castra, to bol rok 2006, keď mal oslavu 80 narodenín. A tam bolo napísané, že aj my Slováci blahoželáme Fidelovi k jubileu. A došla nemenovaná televízia a sa ma pýtala, že ako si dovolím za všetkých Slovákov. Samozrejme som povedal, že si prečítate text. Aj my Slováci blahoželáme Fidelovi k jubileu, to znamená, že aj my dvaja, aj s kameramanmi, aj s režisérmi, není problém blahoželať. Čiže nie za všetkých Slovákov. Ako sa Kubánci stávajú ku svojej krajine? Prevláda tam národná hrdosť alebo obľuba jednotlivých lídrov, alebo je tam už aj cítiť nejakú tú opozíciu? Takto, ak som prechádzal celou Kubou a som sa zastavil v rôznych provinciách, treba som videl takú jednu rodinnú obrovskú oslavu, tak som pregovnul foto, lebo nemecky viem, len a španielsky bohužiaľ nie, mám tam prekladateľov. Tak som mi tam začal fotiť a tak. Dali mi tam také krásne, nádherné ovocie všelijaké a potom, jak som odchádzal preč, tak som vykrikol Viva Kuba a oni vykrikli Viva Fidel. Čiže naozaj, ja myslím, že to je tých 90% Kubáncov miluje Fidela, lebo oni vedia veľmi dobre, čo bol Batista, čo bolo otrokárstvo. A keď sa napríklad dostane na Kubu americká politika, tak jednoducho zo žien sa stanú prostitútky a z mužov otroci, tak bohužiaľ je to tak. A môj áno, nech sa páči. Nie, kľudne dopovedzte. Čiže naozaj tam, tá Kuba, oni vedia, že čo by to bolo. Naozaj to, jak ste povedali, ostrov slobody a ja ho budem nazývať už aj dokonca ostrov planéty. To je nádhera. Poďme teraz opäť späť k vašej tvorbe. Čo sa snažíte tou tvorbou vyjadriť? Snažím sa vyjadriť hlavne tie medziľudské vzťahy na Kube. Tam prídu deti do školy, sa poobímajú, dajú si pusu, rodičia čakajú pred vchodom, začnú tam deti vlajku styčovať, deti začnú tam spievať, tancovať, hrať na nástrojoch a to je začiatok ich ako dňa školského. A možno by bolo zaujímavé, lebo je to naozaj nádherná vec, keby
keby nový minister školstva trebárs by dal také nové veci, ako že zjednotiť zjednotiť oddiel školský, aby boli tie deti nemali rozdiel, že niekto má takú značku, niekto má onakú značku, aby tá výchova od toho malého detstva naozaj začala už skutočne skromne a medziľudských vzťahov. A to je vlastne Kuba, kde tam sa majú ľudia strašne radi. A bohužiaľ, u nás jak sa hovorí, že keď sme robili médiá, rozhovory, že na Kube je chudoba, no tak chudoba sa nedá identifikovať. A jednoducho, oni sú ekonomicky chudobní, ale bude bohatá krajina Kuba zanedlho. A tu sú bohužiaľ chudobní duchovne a to je tragédia. To je ten problém tých medziľudských vzťahov. A to je moje vyjadrenie tej Kuby. Viete, keď redaktori, novinári, spisovatelia, filmári, fotografi robia o nejakej krajine, kde sú nedostatky, problémy, tú krajinu utlačajú dole. Ale ak niekto urobí v krajine tie osobnosti, ako ja fotím, tí krásni ľudí, nádherné deti, úžasná atmosféra, to vyniesie aj Kubu hore. Čiže toto je vlastne princíp mojej práce fotografickej. O tých kubanských osobnostiach sme už rozprávali, takisto sme sa dotkli aj niektorých tých svetových. Ktoré ďalšie svetové osobnosti ste fotili a poprípade niektoré slovenské? Tak bol to samozrejme Jose Carreras, Les McCann, Steve Wonder, Paul McCartney, Joe Cocker, Shane Cohen, Roxette, jazzové osobnosti, operné osobnosti. Bol som v zákulisiach inak filmovej tvorby. Komisára Rexa, v Nemecku som žil 10 rokov ako fotograf. Spolupracoval som s Opernglas Hamburg, s Filmovou akadémiou Baden-Württembergische Philharmonie. Tam som nafotil skutočne aj som spolupracoval s Haraldom Schmidom. To je špičkový nemecký moderátor, ktorý robil tie rôzne veci ako Frštenzi, Špás, rozumiete, Srande. A tam sa práve dostali veľké osobnosti, ktoré som práve fotil aj v zákulisí. Určite máte nejaký sen, ak by ste mali nejakú unikátnu možnosť niekoho alebo niečo odfotiť, čo by to bolo? Ďakujem za krásnu otázku, to je niečo nádherné. A viete čo, môj sen je fakt ešte, mám ich viacej, ale toto je jeden sen, ktorý by som chcel realizovať. A ten sen je taký, že chcem nafotiť Fidela Castra s Mick Jaggerom. A to by boli nádherné portréty, lebo obidva sú osobnosti storočia naozaj. Alebo teda ešte aj to, už som aj pani veľvyslankyne, ktorá je úžasne krásna žena, príjemná, aj jej manžel, ako konzul, som mi navrhol, že čo keby kubanská vláda pozvala Rolling Stones na Kubu a to by bol vlastne koncert storočia. To by bolo niečo nádherného. Pán Palacko, ja vám ďakujem za rozhovor a prajem šťastný let na Kubu. Ak dovolíte, môžem vás odfotiť? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Negatívnym dôsledkom každej finančnej krízy je, že sa k slovu dostávajú ľudia, ktorí by za normálnych okolností zostali právom nepovšimnutí. V Grécku a v ďalších európskych krajinách je na vzostupe krajná pravica. Práve radikálne názory na zmenu krajiny sú pre ľudí vítanou zmenou. Je potrebné vyhnať všetkých prisťahovalcov a hranice čo najskôr zamínovať. Aj takéto zmeny navrhuje jedna z krajne pravicových strán, ktorá kandiduje v májových parlamentných voľbách. Niektorým voličom sú aj takéto radikálne riešenia sympatické. Sme zúfali, neveríme ani Pasoku, ani novej demokracii. Zlatý úsvit. Na prvé počutie patetický názov politickej strany, ktorá ale svoje zámery neskrýva a podpora sa jej hrnie zo všetkých strán. Podľa niektorých politológov má strana veľkú šancu dostať sa do parlamentu a získať značnú časť kresiel. Hlasovanie vo voľbách bude formou protestu. U nás nájdú dôveru a my otrasieme týmto systémom. O tom, že nejde o obyčajnú stranu, svedčí aj symbolika podobná nacistickej.